Ja by som vás chcela ešte raz privítať a som veľmi rada, že ste prišli na dnešnú prednášku. Volám sa Martina, ako už bolo spomenuté, mám 19 rokov a bývam tu vo Zvolene. Som čerstvá maturantka strednej zdravotníckej školy, kde som študovala v odbore zdravotnícky asistent. No a od septembra som študentkou medicínskej chémie na Slovenskej technickej univerzite v Bratislave. Dnes by som sa chcela s vami ale pozrieť na to, ako získať život, a to navždy. Všetci sme smrteľní a predsa od vekov ľudstvo túži po nesmrteľnosti. Čo učí o večnosti Biblia? Rada by som začala krátkym príbehom. Zem sa triasla, silné otrasy a vlny šoku sa šírili celým mestom. Vysoké administratívne budovy sa zrútili a domy sa rozpadli. Nemocnice, školy a kostoly, všetko bolo zničené. Zemetrasenie vo februári 2001 v El Salvadore zabilo 3000 ľudí v jednom okamihu. Tisícky ďalších zostali bez domovov. Záchranári pracovali neúnavne, vodne v noci, aby zachránili čo najviac zasypaných obetí tejto katastrofy. Nažive však našli len niekoľko z nich. Po 4 dňoch nepretržitého kopania to už chceli vzdať, ale zrazu si niekto všimol uprostred rumoviska do polovice zahrabanú ruku. Na ich úžas sa ruka ešte pomaly hýbala. Záchranárom trvalo takmer 4 hodiny, kým z trosiek vyhrabali muža v strednom veku. Bol nažive. Vydržal 4 dní bez jedla a pitia. Neskôr sa ho v nemocnici pýtali, ako mohol prežiť v takých ťažkých podmienkach. Odpovedal stručne. Chcel som žiť. Lapal som po dychu. Veril som, že príde pomoc. Už od chvíle, ako sme prišli na svet, máme v sebe silnú túžbu po živote. Je to pravdepodobne najsilnejšia túžba človeka aj zvierat žiť a prežiť. Je to tzv. Púd sebazáchovy, spoločný všetkým živým tvorom na našej Zemi. Keď je život ohrozený, ľudia sa púšťajú do neuveriteľných až hrdinských pokusov o záchranu. Nezáleží na tom, či ide o dieťa, ktoré spadlo do studne, alebo o stovky ľudí, ktorí stroskotali uprostred mora. Sú známe mnohé záchranné akcie turistov a horolezcov, ktorí uviazli na nebezpečnom skalnom previse či v prepadlisku. Alebo je to záchrana obetí zapadnutých ruinami budov po zemetraseniach. Keď niekoho život visí na vlásku, každý je ochotný priložiť ruky k dielu záchrany. Napriek tomu je tu skutočnosť, o ktorej nikto z nás nepremýšľa rád. Pravdou je, že život každého z nás je v nebezpečenstve. A to nehovorím len o nebezpečenstve úrazu. Každého z nás čaká smrť. Nakoniec umierajú aj tí vyliečení a raz zachránení. To je ťažký úder nasmerovaný proti zmyslu života. Čo nám o tom hovorí Biblia? Lebo mzdou hriechu je smrť a darom Božej milosti je večný život Ježišovi Kristovi, našom pánovi. Najprv teda hovorme o fenoméne smrti a jeho pôvode. Lebo všetci zhrešili a nemajú Božiu slávu. Naši prví rodičia, Adam a Eva, od ktorých pochádza náš ľudský rod, si svojou neposlušnosťou zvolili cestu od Boha. Rozhodli sa ísť svojou vlastnou cestou. Oddelili sa od prameňa života. A tak, cez jedného človeka vošiel do sveta hriech a cez hriech smrť. Takto prešla smrť na všetkých ľudí, pretože všetci zhrešili. Ak nás niekto z tohto stavu nevyslobodí, sme odsúdení len na náš pozemský život a potom na večnú smrť. Dobrou správou však je, že existuje riešenie. Pozrieme sa teraz na druhú polovicu nášho predchádzajúceho textu. Lebo mzdou hriechu je smrť a darom Božej milosti je večný život v Ježišovi Kristovi, našom pánovi. Smrť je v našom prípade zákonitá. Milosť je však Božím darom, ktorý môže zmeniť náš osud. Taký dar života môže dať len ten, kto je sám životom a stvoriteľom. A zároveň musí byť milosrdný. Touto bytosťou je Ježiš Kristus. Veď ste spasení milosťou skrze vieru. A to nie je z vás, je to Boží dar, nie je zo skutkov, aby sa nevystatoval. Už to, že po páde do hriechu žijeme, je dôsledok Božej milosti. Žijeme, aj keď sme sa oddelili od svojho stvoriteľa. Je to veľká milosť, že nám ponúka východisko v Ježišovi Kristovi.
Biblické východisko formuloval ľudia Greichert nasledujúcim spôsobom. Sme zrodení pre smrť, ale vierou v Krista sme sa narodili pre život, ktorý sa smrťou nekončí, tak, ako sa smrťou nezačína. Začal sa už teraz, aby vzrástol do večnosti. Vierou v Krista sa človek rodí pre Božie kráľovstvo a je úplne iný, aj keď tomu priveľmi nerozumie. Človek so zhubnou chorobou, ktorý si neuvedomuje svoj problém a nehľada lekársku pomoc, zomrie. Podobný je aj osud ľudí, ktorí si neuvedomujú svoj duchovný stav a nehľadajú pomoc u Boha. Ich život smeruje k smrti, strácajú večné hodnoty tu na zemi a potom aj ich smrť bude platiť navždy. Záchrana, spasenie je dar, ktorý si nezaslúžime a ktorý si nemožno získať dobrými skutkami, ani si ho kúpiť za akúkoľvek cenu. Obrovské množstvo nábožensky orientovaných ľudí verí, že môžu dostať dar odpustenia a večného života, ak budú robiť stále viac a viac dobrých skutkov. Z južných krajín sú známe prípady ľudí, ktorí sedávajú na laviciach so špicatými klincami a veria, že mučením svojho tela sa zapáčia Bohu a získajú si jeho priazeň. Niektorí sa tríznia, nechávajú sa byť korbáčmi a reťazami, alebo sa bodajú rôznymi predmetmi. Ich prax vychádza z mýtu, že bohovia sú v podstate nahnevaní a je potrebné ich upokojiť a nakloniť si ich nevšednými činmi. Iní veria, že zásluhy pre budúci život môžu získať tým, že postavia chrámy alebo budú živiť svätých mužov v kláštoroch, občas s nimi meditovať a nakoniec vyťažiť z ich svätosti. Pre iných nie je väčšia radosť alebo lepší spôsob získania priazne Boha, než putovať do Mekky alebo zomrieť ako ochranca islamu. Náš svet je v náboženských postojoch rozdelený. Obrovské masy ľudí stavajú na určitej viere svojich predkov. Nám na Slovensku sa zdá, že náš národ je z časti kresťanský a z časti ateistický. Nech sa však radíme do ktorejkoľvek skupiny, aj my máme svoje predstavy o tzv. Zväčšení sa významnými činmi a výsledkami svojej práce. Kresťania robia podvedome to isté. Navštevujú zhromaždenia, dávajú dary, dodržiavajú biblické pravidlá a domnievajú sa, že tak si udržia Božiu priazeň a zaslúžia si večný život. Dá sa to vôbec? Čitateľov písma môžu občas pomýliť niektoré biblické miesta, kde sa ľudský život prirovnáva k behu športovca. Znamená to však, že si spasenie môžeme zaslúžiť alebo získať podobným spôsobom ako športovú trofej alebo zlatú medailu? Určite nie. Len si spomeňme, čo sme čítali pred chvíľou. Veď ste spasení milosťou skrze vieru. A to nie je z vás, je to Boží dar. Nie je zo skutkov, aby sa nikto nevystatoval. S darom milosti to však nie je tak, ako s previnením. Lebo ak pre previnenie jedného mnohí zomreli, oveľa viac sa v mnohých rozhojnila Božia milosť a dar z milosti jedného človeka, Ježiša Krista. Keby bolo možné získať spasenie svojimi výkonmi, už by to nebol hodnotný dar. Predstavte si, že by vám dal váš zamestnávateľ obálku a povedal by, že je to darček pre vás. Niečo, čo nemáte a nemôžete to inak získať. Po otvorení obálky zistíte, že je to vaša výplatná páska za hodiny odpracované v minulom mesiaci. Bol by to dar? Nie, veď tie peniaze ste si predsa zarobili. Prečo by sa ale mocný Boh, ktorý vládne vo vesmíre, mal zaujímať o ľudí na malej planéte Zem? Prečo nenechá sebeckých a odbojných ľudí trpieť, keď je to vlastne dôsledok ich neposlušnosti a hriechu, ktorý si sami spôsobili? Odpoveď nachádzame v Jánovom liste. Ten, kto nemiluje, nepozná Boha, pretože Boh je láska. Božia láska k nám sa prejavila v tom, že Boh poslal na svet svojho jednorodeného syna, aby sme skrze neho mali život. Život v sebe skrýva viac, než len každodenné prežívanie. Má svoju kvalitu, poriadok, veľkosť. Ak ste rodičmi, určite viete, aké to je, keď vám ochorie dieťa a vodne i v noci plače. Urobili by ste čokoľvek, aby ho stav zlepšil. Nosíte ho, spievate mu, skúšate všetko možné, čo vám kto poradí. Nech ste akokoľvek unavení, a nech by choroba trvala akokoľvek dlho, napadlo vám niekedy, že dieťatko dáte preč, alebo ho necháte trpieť o samote? Nie? Prečo?
pretože to bezmocné bábätko milujete o to viac, o čo viac bolesti a trápenia musí vydržať. Boh koná podobne. Biblia hovorí, že Bohu nikdy ani nenapadlo opustiť nás alebo sa nás vzdať. Biblia potvrdzuje, že Boh nikdy neuvažoval o možnosti, že nás nechá navždy zomierať a trpieť v dôsledku našej vzbúry. Súčasná existencia života je dôkazom toho, že Boh svoje stvorenie miluje a bol od začiatku pripravený sa preň obetovať. Toto vedomie dáva nášmu životu úplne nový rozmer. V Biblii je povedané, Pán je zhovievavý, lebo nechce, aby niekto zahynul, ale chce, aby sa všetci dali na pokánie. Nezávisle od toho, či si dobrý alebo zlý človek, Boh ťa miluje a chce ťa zachrániť. Nenechá ťa len tak zomrieť bez príležitosti zmeniť sa a ovplyvniť svoj osud. Tento Boží postoj Biblia potvrdzuje často. A to aj napriek nášmu hriechu. Napriek tomu, že sme sa všetci zbúrili proti Bohu a pošľapali jeho poriadok a navyše to zväčša ani dostatočne neuvedomujeme. Naopak, sme veľmi sebavedomí a pyšní, niektorí dokonca arogantní voči životu. A napriek tomu všetci denne čerpáme z prameňa života. Keby pozemské vlády tolerovali nezákonnosť, nemohli by existovať dlho. Preto majú svoje zákony a súdy. Božie slovo zjavuje Božiu spravodlivosť a je jej meradlom. Jeho princípy sú všetkým známe a transparentné. Všetci sa môžu dozvedieť, čo sa od nich očakáva a aké sú dôsledky odboja. Tí, čo porušujú zákony štátu, sú potrestaní. Dôsledky porušovania Božieho princípu života sú ešte závažnejšie. Hriech nás nielenže nechá naplno pocítiť prirodzené dôsledky našich činov, ale predovšetkým nás izoluje od Boha ako zdroja života, ktorý jediný nám môže pomôcť. Aj keď je Boh Bohom večnej lásky, je zároveň aj Bohom spravodlivým. Na vrchu Sinaj bolo počuť hlas. Hospodin, Hospodin, milosrdný, láskavý, zhovievavý, veľmi milostivý a verný Boh. Preukazuje milosť tisícom, odpúšťa vinu, zločin a hriech, ale nič nenecháva nepotrestané. Boh našiel riešenie v Ježišovi Kristovi. Kristus, ktorý zomrel na miesto nás, sa predstavuje ako zákonodarca dokonalého zástupcu za človeka. Aj keď sám nezhrešil, vzal na seba odplatu za naše hriechy, aby sme my mohli žiť dlho a skutočne. Ján to vysvetľuje takto. Veď Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nezahynul nik, kto v neho verí, ale mal večný život. Ježiš prišiel, aby žil na zemi ako človek, čelil rovnakým problémom a pokušeniam ako všetci ostatní ľudia. Napriek tomu žil životom poslušnosti, ktorú Adam porušil. Potom, ako bezhriešný zástupca ľudského pokolenia, dobrovoľne vzal na seba vinu každého, kto kedy žil na zemi a zomrel na miesto nás. Lebo ako neposlušnosťou jedného človeka sa mnohí stali hriešnikmi, tak aj poslušnosťou jedného sa mnohí stanú spravodlivými. Ježišova smrť nemala v nejakom prípade uspokojiť rozhnevaného Boha. Ježiš ponúkol svoj život ako výmenu za náš život. Naplnil tým principiálnu zákonitosť vesmíru. Jeho čin bol motivovaný láskou a spravodlivosťou. Keď Izraeliti putovali ako Boží vyvolený ľud okolo vrchu Sinaj, krátko potom, ako ich Mojžiš vyviedol z Egypta, denne sa stretávali s ilustráciou Božieho plánu vykúpenia, padnutého človeka pomocou symbolov a rituálov. Stánok na púšti, vybudovaný podľa Božích špecifických pokynov a Bohom veľmi premyslene ustanovené obrady, trvalo upozorňovali na budúcu, skutočne platnú obeť Ježiša Krista. Hriešnik vtedy prišiel a priniesol obetné zviera. Položil svoju ruku na hlavu zvieraťa a vyznal svoj vedomý hriech. Potom vzal nôž a zviera musel zabiť. Takto za každým videl, že jeho hriechy spôsobili smrť obetného baránka, ktorý pri tomto obrade zastupoval Ježiša. Nebolo to nič príjemné, skôr naopak. Ale smrť Božieho syna na kríži bola oveľa mučivejšia. Zomrel opustený Bohom a pod ťarchou všetkého ľudského zla. On, ktorý priniesol prísľub večného života ľuďom. V obeti Krista jasne vidíme nemilosrdný dôsledok zla, ktorý nemôže obísť ani sám Stvoriteľ. Veriaci ľudia vždy prejavovali ľútosť, keď sa previnili voči Bohu a jeho zákonu.
kedy si prinášali obete, aby prejavili ľútosť nad zlom a vieru v odpustenie na základe smrti náhradnej obeti Krista. Dnes môžeme svoje hriechy vyznať priamo Ježišovi Kristovi ako Božiemu baránkovi. Aj napriek tomu, ako Biblia hovorí, že on sa hriechu nedopustil, ani lesť nebola v jeho ústach, zomrel na kríži. Kristus bol ukrižovaný počas sviatku Veľkej noci. Bolo to na výročný sviatok, keď bol obetovaný baránok za hriechy celého sveta. Predobraz baránka bol naplnený živou božskou bytosťou. Na kríži Ježiš zvolal: Bože môj, prečo si ma opustil? Prežíval to najhoršie oddelenie od Boha, ktoré prináša hriech bez akejkoľvek milosti. Bol si plne vedomý svojho konania. Jeho obeť nebola náhodná. Pretože sa rozhodol vziať na seba prekliatie hriechu, zomrel v tom najhlbšom duševnom utrpení, puklo mu srdce pod ťarchou Božieho súdu, ktorý pripadol na syna človeka. Zástup tedy posmešne vykrikoval: Iných zachraňoval a sám sebe nemôže pomôcť. Taká irónia. A bola to pravda. V tej chvíli nemohol zachrániť seba a predsa zachránil ostatných. Bol Bohom, ktorý platil cenu za stratené ľudstvo, za celé stvorenie, ktoré sa ocitlo mimo stvoriteľského poriadku. Východisko neexistovalo a neexistuje v žiadnom inom riešení ani v inej obeti. Preto Pavol, apoštol pohanov, povedal: Veď ste spasení milosťou skrze vieru. Milosť Božia je z Božej strany jediný spôsob, ako nám vrátiť život. A viera je jediná cesta, ako tento dar prijať. Keď sa väzenský dozorca vo Filipii spýtal Pavla, čo má robiť, aby bol zachránený, Pavol mu odpovedal: Ver v Pána Ježiša a budeš spasený ty aj tvoj dom. Čo je to tá viera? Nestačí iba súhlasiť s možnou Božou existenciou, s tým, že Kristus žil na našej zemi a že bol odsúdený na smrť. To je len prijatie informácie. Zachraňujúca viera rastí vo vzťahu so živým Kristom, ktorý sa obetoval ako za celý vesmír, tak aj za mňa osobne. Biblia hovorí: Aj démoni veria a trasú sa. Veriť v Ježiša znamená viac, než len vedieť o živote a obeti Ježiša Krista. Biblia nás učí, že práve náboženstvo je založené na budovaní vzťahu. Dôveruj celým srdcom Hospodinovi a nespoliehaj sa na svoj rozum. Na všetkých svojich cestách ho poznávaj a on sám ti urovná chodníky. Prijať Božie odpustenie znamená spoliahnúť sa, že jeho slovo platí. Dôverovať Bohu znamená žiť oslobodeným životom s vedomím, že moja vina je vymazaná vďaka Božej milosti. S touto vierou a dôverou môžeme aj zomierať, lebo máme pevnú nádej na vzkriesenie. Nejaký človek sa nemôže pochváliť, že sa zachránil sám. Sláva patrí len Bohu. My to nemôžeme sami nikdy dosiahnuť. Je to milosť na Božej strane a viera na našej strane. Môžeme smelo dôverovať Bohu a zabudnúť na zbytočné pochybnosti, či je toho schopný. Len tak budeme od Neho vedieť prijať silu do nášho života viery a nasledovania Ježiša Krista. Aby sme boli zachránení, potrebujeme si uvedomiť 4 fakty. Spasenie je dar. Pripomeňme si v súvislosti s tým základný text. Veď ste spasení milosťou skrze vieru. A to nie je z vás, je to Boží dar. Nie je zo skutkov, aby sa nikto nevystatoval. Prečo je záchrana darom? Všetci zhrešili a nemajú Božiu slávu. Všetci sme zhrešili, stali sme sa smrteľnými bytostiami a sme súčasťou umierajúceho stvorenia a reality zla. Hriech nie je len nejaký môj čin, ale stav, do ktorého sme sa dostali všetci bez rozdielu. Celá naša planéta. Z tohto stavu sa nevymaníme sami, ani sami nie sme schopní pomôcť našej zemi zmeniť to. Preto je záchrana darom. Hriech znamená smrť. Čítali sme text apoštola, ktorý napísal: Mzdou hriechu je smrť. To je situácia, ktorej všetci čelíme. Sme v stave hriechu a zla, preto podliehame smrti. Záchranu z tohto stavu si nemôžeme nejako zaslúžiť. Jedinou možnosťou je záchrana zhora, dar z nebies. Všetci sme zhrešili a sme ďaleko od slávy Božej. Ježiš zomrel za nás, aby sme mali nádej na vzkriesenie k životu.
Rimanom 5. kapitola 8. verš hovorí: No Boh dokazuje svoju lásku k nám tým, že Kristus zomrel za nás, keď sme boli ešte hriešni. Nie je to úžasná správa? Ježiš za nás zomrel. Jeho obeť nám daruje možnosť nového života. Božie rozhodnutie pre nás znamená slobodný život s vedomím odpustenia už teraz a dar večného života po vzkriesení z mŕtvych. Asi si položíte otázku, ako môžem prijať tento dar? Biblia na túto otázku odpovedá takto. Hľa, stojím pri dverách a klopem. Ak počuje môj hlas a otvorí dvere, vôjdem k nemu a budem stolovať s ním a on so mnou. Ak samotný Boh, ten, ktorý má večný život, klope na dvere tvojho domu, necháš ho vonku alebo ho pozveš dovnútra. Dar milosti a odpustenia môžeme prijať tak jednoducho, ako otvoriť dvere svojho domu. V tomto prípade musíme otvoriť svoje srdcia. Jednoducho sa Bohu otvorme a vpustme ho do svojho života ako svojho stvoriteľa, otcu a pána. Keď vpustíme Ježiša do svojho života, udejú sa dve dôležité veci. Ale ak vyznávame svoje hriechy, on je verný a spravodlivý, odpustí nám hriechy a očistí nás od všetkej nepravosti. Ježiš nás vedie k pokániu, dáva nám odpustenie a očistuje nás. Slova v 1. Jánovom liste 5. kapitole 10. verši potvrdzujú, že ak neveríme Bohu, robíme z neho klamára. Kto verí v Božieho syna, má svedectvo v sebe. Kto neverí Bohu, urobil ho klamárom, lebo neuveril svedectvu, ktoré Boh vydal o svojom synovi. Priatelia, keď si uvedomíme, že sme oslobodení od viny, pochopíme, aká neoceniteľná hodnota to je, aký krásny sľub. Keď Ježiš odpúšťa, okamžite na naše viny zabúda. A keď Boh zabúda, tak aj my máme zabudnúť na všetko nečisté, čo bolo. Boh spolupracuje s človekom, ktorý si toto všetko jasne uvedomuje. Peter o tom povedal. Robte pokánie a obráťte sa, aby boli zotreté vaše hriechy. Celý proces odpustenia je veľmi premyslený a dôsledný. A čo ďalej? Všimnite si text u Jána, 1. kapitolu, 12. verš. Tým však, čo ho prijali a veria v jeho meno, dal moc stať sa Božími deťmi. Dáva nám moc prekonať naše slabosti. Veríme, že nás raz úplne pretvorí, ale dnes nám dáva silu prekonať naše nedostatky a nasledovať pravdu. Zlodej už nekradne. Klamár už neklame. Alkoholík už nepije. Lenivý človek začne poctivo pracovať. Ľahostajný začne byť zodpovedný. To všetko v nás spôsobuje Kristovo víťazstvo a vzkriesenie. Boh nám dáva moc stať sa jeho deťmi, duchovnými synmi a dcérami. Ak sme s ním nadviazali vzťah, udržujeme s ním kontakt na denných modlitbách, naše myslenie i cítenie je nasmerované na neho. Náš život sa mení, rastie naša viera a nádej, ale tiež aj sila na prekonávanie každodenných prekážok a úloh. Satan už nemá nad nami ani kontrolu, ani moc. Už nie sme deťmi temnoty, ale deťmi svetla. Kto má syna, má život. Kto nemá Božieho syna, nemá život. Toto som napísal vám, čo veríte v meno Božieho syna, aby ste vedeli, že máte večný život. Keď odpovieme na klopanie pri dverách svojho srdca a pozveme Ježiša dnu, očistí naše hriešne srdcia a odpustí nám. Moc zmeniť sa, ktorú vlastní len on sám. Možno cítiš, že už si zašiel od Boha príliš ďaleko, ale to nemusí byť koniec. Boh môže a chce obrátiť aj tú najtežšiu situáciu na víťazstvo. Nejaký život nie je taký zlý, nejaký hriech taký veľký, aby ho Kristus nemohol odpustiť. Každý z nás máme vďaka Kristovi obrovskú jedinečnú príležitosť začať znovu a inak. Ak platí, že Ježiš stal z mŕtvych, ani my nemusíme zostávať v hrobe minulosti. Večný život je viac než oživovanie starých spomienok. Je to úplne niečo iné, než predstavy zo zážitku klinickej smrti. Skriesenie je reálne pre večnosť, s ktorou smieme počítať a žiť ju už dnes. Dnešnú prednášku by som rada ukončila príbehom. 31. decembra 1995 viedol John Clancy, skúsený hasič, svoj tím do horiaceho spusteného bytového domu v dolnom Manhattane. Bolo o ňom známe, že je útočiskom bezdomovcov,
a zároveň slúžia aj ako drogový brloch. Oheň sa rýchlo šíril a hasiči si začali uvedomovať, že ho napriek vynaloženému úsiliu nedokážu zastaviť. Otázka znela. Neostal niekto v objekte? John a jeho kolegovia sa rozhodli vstúpiť do horiaceho domu, aby ho prezreli a prípadné obete zachránili. Vnútro bolo silne zadymené, viditeľnosť sa rovnala nule. Hasiči riskovali životy, aby našli tulákov, ktorí budovu používali ako svoj dočasný domov. V tom sa zrútil strop druhého poschodia a uväznil Johna v troskách. Jeho kolegovia sa ho snažili vyslobodiť, bojovali s horiacimi troskami a časom. Keď sa im konečne podarilo vyťahnuť von, bolo už neskoro. Jeho telo bolo popálené na nepoznanie. Posledný deň roku 1995 bol aj posledným dňom jeho odvážneho hasičského života. Zanechal po sebe manželku, ktorá bola v 6. mesiaci tehotenstva a s ktorou sa tešil na príchod dieťatka do ich rodiny. John veril, že život všetkých ľudí má hodnotu, preto bol ochotný riskovať vlastný život, aby zachránil kohokoľvek, kto by sa v horiacej budove nachádzal. Vzdal sa bezpečia domova a vydal sa do nebezpečného a zúriaceho ohňa. Vstúpil do plameňov, aby zachránil životy iných za cenu svojho vlastného. Jeho oddanosť službe ho stála život. Neskôr, keď vyšetrovatelia odhalili ďalšie detaily tohto prípadu, vyšlo najavo, že požiar založil podpaľač Edwin Smith, jeden z tulákov, ktorý v budove prespával. Realitou zostalo, že John sa pokúšal zachrániť život toho, kto oheň založil. Dal svoj život za podpaľača. Aký dojímavý príbeh, pripomínajúci obetavý čin Ježiša Krista, ktorý zomrel za každého človeka bez výnimky.